Som presvedčený, že politika do športu vôbec nepatrí. Toto pokrytectvo, zaobalené do nezmyselných tvrdení, že naši hokejisti podporujú Putina či vojnu na Ukrajine, je doslova hanebné a neslušné. Pritom stačilo málo mať zdravý rozum a nepolitikárčiť tam, kde sa to absolútne nepatrí. Čo je nové na novej politickej strane, ak sa postaví vedľa seba Raši, Žiga a Pellegrini? No nič. To je jedna banda, ktorá sa takto tam motá.